srdce a chimorami pravidelný odchod 13 hodín 25 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 8. Osobní vlak smer Nemšová a Horné Srnie pravidelný odchod 13 hodín 52 minút stojí 13 hodín. Osobný vlak smer Horné Srnie. Pravidelný odchod 13 hodín 52 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 8 pripravený na odchod. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém.
Cestovné lístky si prosím po nástupe do vlaku označte v označovači. Stojí pri nástupišti 1, koľaj 3, pripravený na odchod. Upozornenie na meškanie vlaku. Rýchlik 606 Liptov, smer Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 14 hodín 18 minút. Bude meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Trenčianska teplá, osobný vlak zo smeru Horné Srdne, pravidelný príchod 14 hodín 16 minút, prišiel od nástupišti 2, koľaj 8, vlak tu jazdu končí, prosím nevystúpte.
stanica Trenčianska Tepa. Osobný vlak zo smeru Trenčín, Zlatouce. Upozornění na mešlení vlaku. Regionální rychlík 714 Duben, smer Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 15 hodin 18. Bude vyšpět asi 10 hodin.
cesta Trenčianska Teplá. Osobný vlak zo smeru Trenčín Zlatovce. Osobný vlak smer Trenčín a Trenčín Zlatovce pravidelný odchod 17 hodín 11 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 4 pripravený na odchod.
skoky tam majú. Odchod tam má 0,2, nie, od 0, dajme tomu, že